Predstavujeme vám projekt bytových domov, každý so 6 bytmi. Projekt sme nazvali štartovacím bývaním preto, že by mal oslovať hlavne mladú generáciu. Situovanie jednotlivých bytov v bytovom dome je v podstate identické ako v radovej zástavbe rodinných domov. To znamená, že každému užívateľovi poskytuje identický komfort, ako prístup na pozemok, parkovisko, aj výstup na terasu a malú záhradku za domov. Na zastavovacej štúdii je vidieť, ako je celý dom na pozemku situovaný a ako sú rozmiestnené jednotlivé byty v radovom dome. Pre lepšiu predstavu vám popíšem jeden z bytov. Červenými čiarami je vymedzený pozemok, na ktorom sa byt nachádza a ktorý získate do vlastníctva s kúpou bytu. Parkovisko pre vaše vozidlo. Pohľad na samotný priestor bytu v prízemí. Vstup cez vstupnú chránenú terasu priamo do bytu. Predsieň so šatníkom, kúpeľňa komplet zariadená, vaňa so sprchovou zástenou, skrinkové umývadlo, zrkadlo, moderné WC so zabudovaným splachovačom, predpríprava pre umiestnenie automatickej pračky, moderný veľkoformátový obklad a dlažba, štandardne v týchto farebných vyhotoveniach. Z predsiene sa priamo dostávame do obývacej časti, ktorej je aj kuchynská a jedálenská časť. Kuchynská linka sa v základe nedodáva. Tam je len predpríprava na dres, umývačku riadu, šporák a digestor. Cez veľkú presklenú stenu môžeme vystúpiť priamo na terasu do záhrady. Moderným schodišťom sa dostaneme do otvorenej galérie na poschodí, kde je pracovňa s knižnicou a priestraná spálňová časť. Dva byty sa líšia dispozičným riešením tak, že časť spálne majú oddelenú priečkou a tým vzniká izba s oboj strany vstavanými skriňami. Zábradlie na galérii a schodišti je nerezové s výplňami z bezpečnostného mliečného skla. Kvalitná plávajúca podlaha je v drevenom dekore. Kúrenie elektrické, podlahové, riadené termostatmi s diaľkovým ovládaním. Okná plastové, 5-komorové rámy so špeciálnymi sklami zaručujú veľký tepelný odpor a tým značne znižujú náklad na kúrenie. V spolupráci so špičkovou firmou Cemex prinášame na trh vysokokvalitnú základovú dosku, ktorá sa používa u pasívnych domov. Jej kvalitná hydroizolácia chráni dom proti zemnej vlhkosti a udrží dom v suchu. Takisto kvalitný strop udrží teplo, žiadne tepelné mosty. Obvodový múr je z materiálu Itong, ktorý právom patrí medzi najčistejšie materiály a pre zdravé bývanie je viac než priaznivý, vďaka svojmu zloženiu z kremičitého piesku, vápna, cementu a vody. Na priečky medzi bytmi sú použité vápeno-pieskové tvarnice Silka, ktoré spĺňajú aj najvyššie požiadavky na únosnosť a protihľukovú ochranu stavieb. Spotrebiče a vodovodné batérie budú trvalo chránené pred vodným kameňom a koróziou unikátnym zariadením Jonskalbaster, ktorý je štandardne súčasťou dokončeného bytu. Za priateľné ceny budú dostupné tieto určite nadštandardne kvalitné bytové domy aj v štádiu holobytu a interiér si môžete dokončiť podľa vlastných predstav. Naša spoločnosť má záujem stavať tieto bytové domy na celom Slovensku. Ďakujeme za váš záujem.